Takže dostávate aj za to začiatočníka. A taktiež máte, tým, že ste prešli tie miesta, máte mierne pokročilého. Mierne pokročilý dobrodruh môže byť v Košiciach každý, kto navštíví tri atrakcie, ktoré sa nachádzajú v košickom detskom páse. Ide len o prvý zo štyroch levelov, ktorý môžu deti dosiahnuť pri zbieraní nálepiek a cestovaní po Košiciach a okolí. Je to taký návod pre rodiny s deťmi, keď prídu do Košic a nevedia, čo majú robiť, tak Košický detský pás je plný informácií, kde sa môžu nielen dozvedieť o tom, čo uvidia, ale aj si vybrať, že napríklad toto ma nebaví, toto ma baví viac, mám menšie deti, väčšie deti. V Košickom detskom pase sa nachádza takmer 30 zábavných lokalít, ktoré keď navštívia, dostanú na mieste pečiatku. Ide napríklad o botanickú či zoologickú záhradu, vežu v dome svätej Alžbety či rôzne múzeá a galérie. Tohtročnou novinkou je napríklad lezecká stena Rozlomitý, Dolná brána či Bobová dráha. Pas máme od pondelka, lebo sme si objednali poštou, sme z Lučenca. A prišli sme v utorok do Košíc. Boli sme, kde sme boli, dievčatá? Na Bobovej dráhe. Paráda. A ešte kde? V zoologickej záhrade a na vyhliadkovej veži. Viac toho už navštíviť nestihnú, no pani Mária sa chystá do Košíc opäť cez víkend, aby si pozreli to, čo ešte nevideli. Aj pomocou tohto košického pasu navštevujeme nejaké miesta, je to taká dobrá pre nás inšpirácia. A veľmi vždycky dcerka mi vravela, že by chcela ísť na Dom svätej Alžbety, na tú vežu. Tým, že sa bojím výšok, tak som to vždycky tak odkladala. Však povedzte aj vy, detičky, že už teraz ste ma k tomu tak trošku aj prinútili, že mami je to v tom pase, takže sme to spojili. Od minulého roka sa rozdalo 1600 pásov. Vyzdvihnúť si ho je možné v infocentre Vizit Košice, či si ho objednať priamo domov. Koľkokrát ľudia nevedia, kam majú ísť a toto má pomôcť, lebo veľa ľudí chce spoznávať, ale nevie si rady, tak my im chceme takýmto spôsobom uľahčiť život trošku. O pas majú záujem viac rodiny, ktoré nie sú priamo z Košíc. Vhodný je však aj pre zahraničných turistov, keďže je napísaný v štyroch jazykoch. Viac informácií o tom, čo sa dá v Košiciach, nielen vidieť, ale aj zažiť, zistia návštevníci na stránke visitkošice.org. Barbora Šalčian, Telke.